can go. OK. To sa mi ešte nestalo. Čo? A viete čo? Nechcel som to natočil. Ani som nevedel. Atmosféra v Monte Carlo je takáto. Strašne veľa svetiel, je to vysvietené, staré budovy, respektíve aspoň tak vyzerajú. Je tam veľa aut, veľmi veľa drahých aut. Každé druhé je auto, ktoré stojí 150 000 a viac. Čiže už po hodine tam už ti to príde také normálne, ani sa neobzrieš po nejakom Bentley. Už musí ísť niečo fakt extravagantné, aby si otočil hlavu. Čo sa týka kasína, tak to bolo celkom také úsmevné, jak sme tam postávali najprv. Chalani, tam nás nepustia, ale pustia. Nie, ale potom sme sa odhodlali. Dali sme si kvalitný window shopping. Mystery shopping. Monácky window shopping. A išli sme do toho najslavnejšieho kasína, kde chodia v podstate veľa turistov. Seize my beat. Ale tam, kde sme išli, to bolo kasíno pre takú vyššiu strednú vrstvu, by som povedal. Aj keď nebolo to tam drahé, zase 10 eur vstup. Prídeš tam, každej strany od tých zamestnancov tam počúvaš bonsoir. A prídeš tam, veľká hala, najprv nejaké automaty, ale tak decentne, nevyblikávajú ani nevydávajú nejaké zvuky extra. Na ľavej strane bar. Čo sa týka cien, v tom bare Panag Morgana stojí 18 eur, minerálka 6 eur, espresso 3 eurá. Nie, za 3 ečka tam mali kávu. Proste je to drahé, ale nie sú to žiadne závratné sumy. A potom, jak pokračuješ ďalej, tak tam už sa dostávaš k stolom, kde sa hrajú kocky, kde sa hrá blackjack, ruleta a sú tam krupieri, ktorí sa striedajú, ani si nevšimneš ako, lebo stále sleduješ tie kocky, alebo tú guličku, alebo karty. Na každom stole je napísané, aké sú minimálne tie stávky, napríklad na rulete na jedno číslo môžeš minimálne staviť 5 eur, maximálne 500, na pár alebo na červenú alebo na párne, nepárne môžeš minimálne 25, maximálne sa mi zdá, že 1000. No a takto je tam takýto ako keby ceník, alebo ako by som to nazval. Funguje to tak, prídeš k stolu, normálne na drzovku sa tam obcháš, hodíš prachy na stôl, krupier ti dá žetóny za to, vsadíš na červenú, prehráš, odchádzaš. takže je to v pohode, treba tam ísť, ale treba si zobrať fakt aspoň, ja si myslím, keď si chceš zahrať aspoň tých 100, 200, 300, s 500 si myslím, že to je v pohode. A to ešte v tom najväčšom, v tom turistickom. Hej, to sme boli v tej turistickej sekcii, alebo ani nie, že turistickej. Salón Európa, čiže pre európskych chodákov. Ale bol tam aj privátny salón, tam sa tiež dalo dostať, len už tam sa platil vyšší vstup, nie 10 eur, ale ani si nevšimol koľko. 12. A prekvapujúco v Monte Carlo v kasíne nemáš žiadnu zľavu, ak si študent. A ešte tam bol ten chalan pred kasínom, čo sa sťažoval, že mu ten parking valet dal cudzie auto. No a že to není jeho auto, ale že on chce svoje. Že to není jeho Escalade. S-kový Mercedes pýtal, nie, to bol Escalade. A najlepšie bolo, že typek vyšiel z kasína a mal člapky a kapsičku. To bolo úplne najlepšie. Ale mal Mercedes, aspoň to teda tvrdil. A ešte, čo to bolo za chlap. Ešte sa vrátim k tej rulete, takže funguje to tak, že ako som povedal, hodíš peniaze na stôl, dostaneš žetóny a môžeš si vsadiť, pokiaľ sa točí gulička. Ty vsadíš a potom to, čo padne, to číslo, tak ten krupier na to číslo hodí také zlaté závažie. Ostatné žetóny pozhrňa do takého ako keby otvoru v stole a potom začne vyplácať tie výhry. Inak čo mne sa zdalo také trošku metúce je, že na tých čipoch, na tých žetónoch vôbec neboli žiadne hodnoty. No takže 3 veci, čo ma tam zaujali. Ako prvé, že sme vychytali parkovanie za 60 centov v centre mesta.
Boli sme tam asi koľko, 3 hodiny? V tom tuneli, kde sa jazdí F1. V tuneli, kde sa jazdí Formula, hej, presne. Ďalšia vec, čo ma veľmi zaujala, že v Monte Carlo majú modnú políciu, ktorá Čo je? Ako to funguje? To je taká polícia, ktorá má napísané na tričku, že polícia. A keď ideš okolo kasína V aute? v aute, tak on si dovolí ti zaklopať. Zastaví ťa, zablikať? Zabliká ti, zaklope ti na okno a povie ti T-shirt. Hello? Hello. T-shirt, please. Sorry, what? What? T-shirt. Ja, t-shirt. Aha, okej. Dajte mi nejaké. Nemám. Hoď mi to. No, tak sme si museli obliecť tričko, konkrétne ja. Konkrétne ja. A už mi bolo teplo z tej košele, tak som sa vyzliekol už v aute, už keď sme odchádzali. No ale modná polícia... Si myslela niečo iné. Nespravíš nič, Erika Judiniová by bola hrdá. Nemal si dostatočný swag pre nich asi. A ešte jedna vec ma zaujala, že konečne sme tam videli originál botoxové slečny upravené až s kačacími papuľami. Väčšina tých slečien tam rozprávala rusky a väčšina tých vylizaných hnusných chlapov malo tú ženu alebo štetku, alebo čo to bolo, o pol hlave vyššiu, ak boli oni. A ten typek mal 3, čo bol... A jeden typek tam mal, 3 mladé a jednu takú staršiu. Však manželka, 2 dcery. No tak... No pravda. Tak to akože... Stretli sme tam asi 6 Slovákov, takže pozdravujem slovenský národ chudobný. Takže bacha, Monte Carlo je na jazyk. Potom ešte... Ak chceš hodnotiť tie slečny. A aj keď tam chodíš často, tak to nie je závislosť. A ešte jednu vec dôležitú, že 2 kasína, čo boli v podstate vedľa seba, tak jedno bolo luxusné, to kasíno Monte Carlo, a hneď vedľa bolo kasíno, také kolotočarské, kde to zase bolo úplne vyblikané, vysvietené. Bola tam aj strelnica. Hej, a bol tam normálne oný DJ a tam už asi aj ten alkohol bol nejaký lacnejší, lebo ľudia tam pomerne pili. Ale ešte treba podotknúť, že my sme v Monte Carle nevypili ani kvapku alkoholu. No. Lebo to ani nebolo treba. Mali sme zážitok aj bez toho. A formulová trasa je podozrivo krátka. A podozrivo dlho to trvá. Chystáme sa práve do kasína v Monte Carle. Nech sa páči. A ideme si zahrať nejaký blackjackík. Posledné sáčkové jedlo, ktoré žereme, od zajtra už žereme Sračkové. A ideme vyhrať aspoň 1000. Zameníme si žetóny aspoň za 10 eur.